dnes sme videli od začiatku naše družstvo nie v takom dobrom rozpoložení a po väčšinu zápasu sme neboli vo svojej koži a preto Inter sa dotiahol alebo ujal vedenia takmer o 20 bodov alebo o 20 bodov v druhom polčase, ale znovu po prestriedaní a zmene trošku systému sa nám podarilo urobiť heroický výkon, len škoda, že sme ho nedotiahli do víťazného konca, pretože sme boli vo vedení a nedotiahli sme ten záver a tú koncovku do úspešného streleckého pokusu. Ale každopádne, jak teraz som povedal aj v šatni, stále je to 2-1, nehráme na 3 víťazné zápasy a nie je dôvod klesať na duchu. My musíme sa pripraviť na zápas, ktorý nás čaká v stredu. Myslím si, že sme ukázali aj na Interi, že vieme hrať, takže nie je dôvod. Možno sa budeme musieť vysporiadať s jedným takým kľúčovým vypadnutím dôležitého hráča z týmu pre zranenie, sa zdá, že do konca sezóny. Ale máme 12 hráčov a Seman s Hašanom dokázali vniesť entuziazmus a boli sme schopní ten zápas takmer otočiť. Myslím si ale, že napriek tomu, že sa nám v určitej pasáži to darilo dotiahnuť a prevaliť, Inter si dnes zaslúžil vyhrať, pretože hral tak uváženejšie, hral kľudnejšie a silní jednotlivci súpera vedeli v správnom okamihu dať dôležité koše.